Leonardo DiCaprio na nedávnom odovzdávaní amerických Oscarov vyzval k ochrane planety, k ekologickému správaniu a Hyundai berie jeho slova smrteľne vážne. Ženeve doslova vhúpol do ekologickej mobility celým modelovým radom Ioniq, ktorý pozostáva z hybridu, plug-in hybridu a rídzo elektrického auta. Ja by som Ioniq nazval krajším korejským Priusom. Prius mi veľmi pripomína základným tvarom karosérie, ale napríklad aj celkovým výkonom hybridnej sústavy. Základom hybridnej poháňacej sústavy je benzínová 1.6 GDI s vysokou termálnou účinnosťou a výkonom 77 kW 105 konských síl, ktorej pomáha elektromotor. Čím lepší dojazd na elektrínu, tým je elektromotor výkonnejší a tým majú jednotlivé autá tiež väčšiu batériu schovanú pod zadnými sedadlami. Všetky autá majú lítium-ionovú batériu. Celkový výkon hybridnej sústavy má hodnotu 141 konských síl a hybrid je schopný uháňať po diaľnici rýchlosťou 185 km za hodinu. Čisto na elektrínu vraj rýchlosťou až 120 km za hodinu, ale výrobca zatiaľ neudáva, koľko reálne je hybrid schopný na elektrínu prejsť. Plug-in hybrid, teda hybrid dobíjateľný z elektrickej siete, prejde rýdzo na elektrínu až 50 km. Väčšia batéria umiestnená vzadu však ubrala z kufra 100 litrov, čiže objem klesol zo 750 na 650 litrov, čo je ale stále dosť. Oba hybridy, klasický aj plug-in, spolupracujú so 6-stupňovou dvojspojkou automatickou prevodovkou DCT. Čistokrvnú električku poháňa elektromotor výkonu 88 kW 120 konských síl a s najväčším typom batérie je Ioniq schopný prejsť rídzo na elektrický pohon až 250 km. Elektrický Ioniq dosahuje maximálnu rýchlosť 165 km za hodinu a na 80% je schopný dobiť sa z rýchlo nabíjačky za 24 minút. Koľko mu to trvá z klasickej domácej zásuvky, zatiaľ nevieme. Pri stavbe modelového radu Hyundai dbal aj na znižovanie hmotnosti, napríklad použitím hliníka, z ktorého je predná kapota a zadné veko batožinového priestoru a tiež niektoré časti podvozka. Hyundai Ioniq v hybridnom a elektrickom prevedení sa na slovenskom trhu začne predávať začiatkom septembra. Plug-in hybrid príde až o rok.